milé pani ekonomky, pani kuchárky, pani upratovačky, pán školník, milí predškoláci. Dnes sa učíme s našimi najstaršími, s našimi predškolákmi. Ešte nedávno ste prichádzali do škôlky s veľkými očami a plišakom v ruke. Dnes sú z vás veľkí budúci školáci. Naučili ste sa písmenka, naučili ste sa čísla, farby, dopravné prostriedky, ale hlavne naučili ste sa byť kamarátmi, pomáhať si, deliť sa a tešiť sa z maličkosti. Táto škôlka bola váš druhý domov. Boli tu hry, bol tu smiech, ale aj prvé slzičky. Všetko toto si zoberte so sebou do školy. Zoberte si odvahu, pýtať sa a radosť učiť sa nové veci. Nebojte sa, škola bude super. A my tu budeme stále pre vás. Spomínať s láskou a hrdosťou na vás, aké ste boli šikovné deti. Dvere škôlky vám budú vždy otvorené. Ešte leďte ďalej, naše detičky. Držíme vám palce a veľa šťastia v škole. Veľké poďakovanie patrí vašim pani učiteľkám, ktoré sa o vás láskou starali, toľko rôčkov, čo ste tu boli. Takže poprosím, nech sa páči, jednu kytičku daj pani učiteľke. Nech sa páči, Damianko, druhú kytičku pani učiteľke. Ešte. Nech sa páči. Dajte pani učiteľke. Ďakujem. Dobrý rád, pani učiteľke.